Mama mi povedala, že v izbe nemôžem fajčiť toto vapo. Že mi nedovolí fajčiť v izbe. Dovolí. Nedovolí mi, chápeš? Počkaj, na čo idem autem? To je aký kol. Nezjebal som sa ja som sa nezjebal, mobil sa mi zjebal. Povedala mi, že v izbe fajčiť nebudem, že som si to kúpil iba kvôli Maťovi, aby ma neotravoval. Však protože, a tak to je veřejné už, chápeš? Čo ti beru jak stroj? Pošli názor na to, že si dal asi ace? Easy ace, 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 ace in the dabberidge. I just wanna dance in the fucking fridge. A ja som povedal, že... Ale povedal, jak... že to v izbe nič nerobí, proste veď ale, tam nesmrdí. Ale ja viem, že to nesmrdí, že ho, ja som jej povedal, že to není cigareta, ale povedal, že nebudem v izbe fajčiť. Jaj, takže takto to je. Lenže ty si zabudol, že Miško užíva iné zakázané látky. Dajme tomu, že halucinogénne, psychedelické. Ja tam dobre jebem na to, mám to pieživosti. Ani to nejdem opravovať, srem na to. To ja som si to kupoval len kvôli tomu, aby som v izbe mohol fajčiť a nemusel chodiť na cigu, aby ma Mateo neotravoval. Čau Gošo. Ako sa máš, Gošo? Si jebal barana dneska? Kuja, hej.